Hot flush, brown-eyed girl making no good money in a big bad world. I do not like the little thieves under my tightly buttoned sleeve. It couldn't be a longer time. I feel like I'm walking blind. Ajde, dnešné video budú tipy na učenie a organizáciu, keďže momentálne je skúškové obdobie, uzatvárajú sa známky a podobne. Sú to tipy, ktoré pomáhajú hlavne mne pri učení a pevne verím, že pomôžu aj vám, aby ste mali lepšie známky, prípadne ak máte problém s učením, aby ste sa to lepšie naučili. Dôležité je ale poznať samého seba, vedieť, kedy sa vám dobre učí a vedieť, kedy je ten čas, že sa nič nenaučíte. A druhou dôležitou vecou je mať takéto seba zaprenie, že si poviete, že no dobre, tak teraz už nejdem prokrastinovať, ale idem sa naozaj učiť. Čo je naozaj veľmi ťažké, ale pokiaľ už toto prekročíte, tak už to pôjde naozaj samo a nebude s tým problém. Dúfam teda, že vám tieto tipy nejako pomôžu, keď ich vyskúšate a poďme rovno na to video. Aby sa nám lepšie učilo, tak je dobre prezlieť sa do nejakého pohodlného oblečenia. Plánujte. Stiahnite si veľký kalendár na daný mesiac, ktorý je úplne jednoduchý. Tento som našla na Google po zadaní January Calendar 2016. Veľkou výhodou je to, že je biely, takže si ho môžete upraviť podľa seba. Ja si tam zapisujem, aké videá plánujem na daný deň, plus všetky skúšky, ktoré mám a podobne. Takto to mám vlastne všetko pokope na jednom veľkom papieri a tiež využívam aj diár a zápisník. V období skúškového si rovno aj zaznačím taký môj plán učenia, teda koľko na danú skúšku potrebujem dní, aby som sa to naučila. Bez to-do listov nežijem. Využívam ho hlavne vtedy, keď sú moje dni preplnené a ja mám toho naozaj veľa na práci. Vždy ma to dokope k tomu, aby som danú vec teda urobila. Vedeli ste o tom, že by sa malo používať modré pero namiesto čierneho? Keď píšete čiernym, tak sa vám to ťažšie učí a zapamätáva, preto teraz používajte už iba modré pero. Pokiaľ nemám čas, tak sa učím iba z prezentácií. Vtedy je ale naozaj dôležité zvýrazňovanie. A teraz ruku na srdce. Tiež zvýrazňujete celý text a jednou farbou? Už to viac nerobte. Text zvýrazňujte farebne, pričom každá farba má taký ten svoj text. Tým pádom si tú farbu vždy priradíte k tomu a bude to pre vás jednoduchšie. Napríklad nadpisy si zvýrazňujete jednou farbou, podnadpisy zase inou a tu už poučku zase inou, ale samozrejme môžete použiť tých farieb aj viacej. Ja som človek, ktorý nedá dopustiť na poznámky. Máte to tak aj vy? Veľakrát, keď mám čas, tak si prezentácie radšej prepíšem, ako sa učiť z nich, tým prepisovaním sa to totižto aj učím. Samozrejme, nezabúdajte na prestávky počas učenia, ale aj celkovo počas nás si spravte jednu veľkú prestávku. Dajte si pritom nejaký zdravý snack a kávu. A káva je vlastne moja obrovská láska pri učení a bez nej by som to nezvládla. Ak sa naučíte na podrobnú látku, odmente sa za to. Ja si zvyčajne pustím za odmenu seriál. Takto si vlastne oddychnem aj od toho učenia, ale tiež používam odmeňovanie, keď urobím všetky skúšky, no to už býva vtedy niečo väčšie, napríklad si kúpim niečo, čo už dlhšie chcem. To by bolo všetko pre toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like a vidíme sa teda u ďalšieho videa. Ahojte!